Čus, som Táňa a toto je nový diel podcastu Bez pravidiel. V dnešnom dieli by som veľmi rada rozobrala dve hry, klasika. Jedna bude v kategórii, alebo teda v rubrike Prvý ťah a druhá bude klasicky tak nejak viac do hĺbky. Ja sa musím priznať, že v poslednej dobe som hrala strašne málo, venovala som sa hrám strašne málo. Ja napríklad ani neviem, čo vyšlo teraz na jesene, vôbec som nemala nejak ani čas, ale ani chuť rozoberať tieto veci, lebo posledný týždeň bol pre mňa extrémne stresujúci. Ja som to už nejak rozprávala, či už v podcaste ani nie, ale na Instagram som to určite písala, že som sa vrátila po materskej do práce. Ja som síce pracovala aj cez matersku na polovičný úväzok, ale to bolo len také hrajkanie sa. Ale teraz už som teda full time v práci, začala som na geriatrii a musím povedať, že je to extrémne stresujúca práca. Je to pre mňa a ešte duplom zo začiatku je to extrémne stresujúce. A hlavne tento posledný týždeň bol pre mňa úplne strašný. Ja sa nechcem sťažovať, ale bolo to strašné, takže ja som bola naozaj vyšťavená emočne, psychicky aj fyzicky, takže absolútne sa mi do hrania nechcelo. A hry, čo tu mám také pripravené, že by som si ich chcela zahrať, vyskúšať, naučiť sa, sú väčšinou skôr také komplexnejšie tituly a ja naozaj, keď celý deň sa učím a dostávam sa do toho, tak sa mi už, keď prídem domov, nechce učiť nič ďalšie. Takže za poslednú dobu bolo toho hrania naozaj strašne málo. Ešte čo sa týka toho, je, že my hrávame väčšinou až keď deti zaspia. Pretože samozrejme, vy čo máte malé deti, viete, ako sa dajú hrať duplom komplexné hry, keď vám tu či už behajú decká, alebo vám chcú strašne pomáhať a hádzať kockami a posúvať figurky a tak. Je to náročné dávať pozor na to, aby vám nič nezhodili a ešte rozmýšľať nad svojim ťahom. Takže hrávame až keď zaspia a väčšinou teda túto poslednú dobu ja som nočný tvor. Ja najradšej alebo najlepšie fungujem v noci, ale za poslednú dobu ja som chodila spať vlastne o 8:30, o 9:00, takže absolútne nebol ani čas hrať, ale aspoň málo času na moje pomery a na moju spokojnosť veľmi málo času sme hraniu venovali a pomaličky sa do toho dostávame zase naspäť. Hlavne teraz budú jesenné prázdniny, bude to také trošku voľnejšie. Posunul sa čas, dnes je nedeľa, posunul sa čas, takže ja už neviem spať. Ja som si tak zvykla stávať skoro, že je 7 hodín ráno a svieti mi tu krásne slniečko, takže úplne je paráda. Ja dúfam, že toto sa nejak preklikne a bude to zase o niečo príjemnejšie. Ale dobre, to by bolo k mimohernej téme. A teraz sa vrátime k tej hernej. Ja by som v rubrike Prvý ťah chcela rozobrať hru, ktorú som síce nehrala prvýkrát, ale hrala som ju prvýkrát po dosť dlhej dobe a to je hra Too Many Bones, alebo Kosti sú vrženy. Ja som si túto hru kúpila vlastne predtým, ako vyšla česky. Ja som nad ňou rozmýšľala, že si ju kúpim v češtine a potom nejak som brúzdala na zatrolenkách, vy to poznáte, len tak scrollujete, hľadáte, čo by vám padlo do očka a našla som tam, že niekto predáva anglickú verziu za veľmi, veľmi dobré peniaze. Môj muž preferuje hry v angličtine, on moc nemá rád české preklady. Ja, keď sa priznám, tak čím ďalej, tým viac mám radšej hry preložené, lokalizované, hlavne pretože hrávame s rôznymi skupinami a niekedy tá angličtina je problém. Ani nie tak, že akoby by bola problém, že by jej niekto nerozumel, ale skôr napríklad v tom Too Many Bones, čo mne strašne vadí je to, že my potom rozprávame ako Tatári, že niektoré veci anglicky, niektoré slovensky a hlavne je problém pri tých kartičkách tých udalostí. Že keď sa chceme nejak striedať v čítaní tých udalostí, tak niekto vie v tej angličtine čítať pekne, že si rozumieme, niekto nevie. Potom ja už som to rovno prekladala proste do slovenčiny, síce ono to trvá trošku a není to také pekné, ono to dosť rozbíja ten príbeh, to mne napríklad vadí, že ja už by som do takýchto hier, kde je aspoň malý aspekt príbehu, nešla v angličtine presne pre toto, pokiaľ to nechcete hrať akože sami. Napríklad Vantage máme v angličtine,
Hrám to iba s mužom a my obidvaja, teda nechcem byť nejaká myslím si, že rozprávame anglicky dobre, aj čítame anglicky dobre, že si navzájom rozumieme. Ale napríklad môj muž si mrmle. On to vie o sebe, že on je taký mrmloš. A to nie je na ňo zvyknutý a nemá ho toľko napočúvané, ako ho mám napočúvané ja, tak mu toľko asi nerozumie, alebo ako by som to povedala, nechcem, aby to znelo úplne sprosto, ale viem, že teraz ako sme hrali tie Too Many Bones, tak akože hovorili chalani, že no ja ti nerozumiem, čo hovoríš, proste mi to zhrňa a stačilo. Takže v tomto by som asi išla radšej do lokalizovanej verzie, ale poďme k samotnej hre. Ja som si teda Too Many Bones kúpila, ono to bolo ešte pred Veľkou nocou, to vychádzalo. My sme to hrali, ja si pamätám, keď sme leteli do Ameriky, my sme odchádzali o 4 ráno z domu a hovorím, už spať nejdeme, takže sme do 4 ráno hrali Too Many Bones a sme si to tu nechali rozložené, ako sme odchádzali, že keď sa vrátime, tak si to zahráme znova. A musím povedať, že môjho manžela to nenadchlo. Ja som to hrala 2-krát v sole, mňa to bavilo, takže som mu povedala, že podáme to už vo dvojici, už to akože viem hrať, už som sa naučila 2 postavy, tak som ho jednu naučila. A on bol taký dosť sklamaný, že je to proste blbosť a že je to moc silné, keď sme tam vlastne my dvaja proti 4 protivníkom. Viackrát sa nám stalo, že sme proste prehrali fakt na to, že oni išli 4 proti nám 2 a tak ďalej. Takže sme boli zvedaví, alebo povedali sme si, že budeme to hrať len v 4. Takže sme si k tomu konečne po pol roku sadli vo 4. A musím povedať, že ma to baví asi v tej 4 najviac. Hlavne preto, že hrali sme s tými 4 základnými postavami, aj keď mám aj 2 postavy navyše, ale povedali sme si, že dáme tieto 4 základné, ktoré budú pekne spolu synergizovať a veľmi nás to bavilo. My sme si zahrali teda jeden scenár alebo jeden session, ale na 2-krát, pretože ako som hovorila na začiatku, už je pre mňa trošku problém vydržať tak strašne dlho hore, keď ja proste vstávam o 5:30 do práce. Hrali sme v piatok, takže bolo to také, že už bolo 1:30, ja hovorím, že chlapci, ja už fakt akože meliem z posledného, tak sme si povedali o 1:30, že dobre, tak dáme ešte jeden encounter, no to je presne to, o čom hovorím, že potom rozprávame jak Tatári, že niečo anglicky, niečo slovensky, že dáme ešte jedno to setkání a pôjdu. Takže sme sa dostali nejak do polovičky, my sme tam mali hrali sme toho jedného zloducha, ktorý potreboval 12 postupových bodov a my sme skončili so 7, sa mi tak marí. To je v podstate jedno. Pointa je, že my sme si ten session rozdelili na sessiony 2, lebo nám to dosť trvalo, ale bolo to hlavne tým, že chalani to hrali prvýkrát a prišli úplne nepripravení. Absolútne vlastne sme vysvetľovali či už základ hry, taktiež sme vysvetľovali proste každému tú jeho postavu. Takže to naozaj dlho trvalo, než sa vlastne dostali do toho systému, pretože ono to nie je náročné, ten Too Many Bones ako tak komplexitou, ale naozaj každá tá postava sa hrá úplne inak. Zaujíma vás tam niečo úplne iné, chcete rozvíjať iné tie svoje vlastnosti, aj to nie je len čo sa týka jednej postavy, ale to je aj jednej tej session, ktorú hráte. Raz chcete hrať na to, raz chcete hrať na niečo iné, takže dosť to trvalo to vysvetľovanie, preto sme hrali od 9:00 do 1:30 a dostali sme sa do polovice, ale už potom sme hrali tú druhú session a tá nám trvala, teda druhú polku sessiony a to sme mali do 2 hodiniek zmáknuté, ale to tiež zase hovorím. Kecalo sa, ešte sme tam rozoberali, potom už chalani sa vlastne zaujímali o naše postavy, aby vedeli, lebo chceme to otočiť znova, len si proste pomeníme postavy. Takže sa zaujímali aj o toto. A musím povedať, že padla veta od jedného, teda od môjho suseda, s ktorým hrávame pravidelne, ktorého sme do hier, ani nie, že dá sa povedať, do ktorého sme do hier dostali a padla veta, že toto je najlepšia hra, akú s nami kedy hral. A to bolo veľmi silné poznamenanie, pretože my sme spolu hrali úžasné hry. Hrali sme spolu Hegemony, hrali sme spolu Sety, hrali sme spolu Arx, dobre, hrali sme spolu Voidfall, hrali sme Food Chaina. To sú všetko úžasné, skvelé hry
a ktoré mám, Kanban sme hrali asi 3-krát spolu, ten sa im tiež veľmi páčil, ale toto bolo, akože povedal teda, že je to najlepšia hra, akú s nami kedy hral, takže veľmi rád si ju zahrá znova. Teda keď vidíte ten výber hier, ktoré som povedala, ktoré sme spolu hrali, tak naozaj spravila Too Many Bones na ňo veľký dojem s tým, že mňa to tiež bavilo v tých 4 hráčoch. Mňa to naozaj v tých 4 hráčoch bavilo, ja nie som kooperatívny typ, nemám moc rada kooperatívky, ale tu to nie je až tak nepríjemné, alebo tak nepríjemné. Netrpí to na alfa hráča, netrpí to na to, že stále tu robíte rozhodnutia sami za seba. Stále si rozvíjate tú svoju postavu, nemusíte sa nejak extrémne dohadovať, že tu sa rozhodneme takto, alebo onako, tých rozhodnutí príbehových tam nie je zase až tak veľa, lebo to je skôr akože hra o tých kombatoch, ako o tom príbehu. Ten príbeh tam nejaký extrémne zaujímavý nie je, ale bavilo ma to veľmi a teším sa, že si to zahráme znova. Tento týždeň sa bude hrať zasa, lebo susedia sú bez detí, takže to sa vždycky musí využiť, keď niekoho deti nie sú doma. Takže to treba vždycky využiť. Takže budeme hrať Too Many Bones určite. Otočíme si nejak postavy. Ja som teraz hrala rozmýšľam, ako sa volá po anglicky, teda po česky Rappel. Tantrum je po anglicky, po česky je myslím Rappel a je to vlastne postava, ktorá tým, že na ňu niekto útočí alebo on útočí na niekoho, tak je stále viac a viac naštvaný. To sa mu vlastne kumuluje, ten jeho rage, to je jeho zlosť, myslím, že je to po česky. Čím sa to viac kumuluje, tým väčší efekt to má. On môže aj prestreliť, akoby vybuchnúť v úvodzovkách a prídete o tento efekt, ale keď pekne zbierate ten svoj rage, tak viete dostať naozaj veľmi pekné vlastnosti, a teda respektíve skôr schopnosti. A jedna z nich je taká, že viete automaticky odstrániť jedného toho zloducha z mapy. Podľa toho, akej tej hodnoty dosiahnete, tak viete jednotku alebo 5 odstraniť, čo je za mňa úplne super. Aj sme to veľa využívali. Takže ten ma bavil veľmi. Ja som vlastne hrala už za všetkých v tej základnej krabici a musím povedať, že aj napriek tomu, že som zdravotník a malo by ma baviť hrať tieto healerské supporty, mňa to strašne nebaví, ja to v hrách úplne neznášam. Neznášam byť len supporter, čo vzadu sedí a všetkých healuje, alebo teda stojí a všetkých healuje, či to bolo vo WoWku, či to bolo proste v Gloomhavene, alebo to je tu. Ja to proste nemám rada. Ja som skôr ten Tantrum, alebo nechcem hovoriť Rappel, lebo neviem, či sa tak volá. Ten Tantrum ma bavil o moc viacej. Ja som skôr v týchto hrách taká, že som rada tým stredobodom pozornosti tých príšerok. Takže určite tento ma bavil viacej. Bavila ma aj tá bouchajda, ktorá vlastne hádže tie bomby. A klasika a teraz jeho meno si nepamätám, za ňou som hrala vlastne prvýkrát a jedenkrát ten najzákladnejší taký búchač paladinovský, tak ten ma tiež celkom bavil, ale ten je taký basicový. Mám ešte postavy z rozšírenia a to je vlastne Nugget a je to Tink. Tink je taký deduško, čo robí robotov a toho by som si teraz chcela zahrať, keď to budeme hrať teraz, šúchocem, lebo si to tu rozbalujem, dúfam, že to nie je moc počuť, ale teda Tinka by som si chcela zahrať najbližšie a pokiaľ nás to bude baviť, tak by som si strašne chcela kúpiť ďalšie postavy, lebo ja toto mám ja strašne rada, keď sa kupujú postavy. Ja nie som kompletista, nemám nejak potrebu kupovať rozšírenia a tak ďalej, ale túto akože diverzitu postav ja milujem, toto na mňa funguje, takže chcela by som, nepamätám si tie mená, ja sa priznám, že na mená ja mám pamäť ako akvarína rybička, ale chcela by som toho rangera, ktorý má vlastne, alebo huntera, ktorý má tie zvieratka. To ma baví veľmi. Aj vo WoWku som ja bola vždycky najradšej hunter, takže to by som asi potrebovala nutne. A tiež sa mi páči ten ventil, ale neviem, či to není tento Tink, ale není, tuším. No to je asi jedno. Vidíte, že to mám naštudované a že sa v tom úplne vyznám a že som odborník na Too Many Bones. A keby ste mali nejakú otázku, môžete ju na mňa smerovať. Ale nie, proste nemám to naštudované. Hovorím, my sme to vytiahli veľkou náhodou po veľmi dlhej dobe.
Preto to aj zaraďujem tuto do prvého ťahu, lebo neviem o tom nejak extrémne veľa rozprávať, viem povedať ten svoj názor, aké to bolo, lebo sme to hrali fakt po strašne dlhej dobe. Ale teraz, tento týždeň teda budeme hrať znova. Rozmýšľam teraz, asi som sa teraz pri tomto nahrávaní rozhodla, že dám si toho Tinka, aj si ho nechám vytiahnutého, aby som sa mrkla na to, ako sa hrá, čo s ním robiť a tak ďalej. Takže to by bolo Too Many Bones, nejaká rubrika Prvý ťah, kde som spomenula, čo sme hrali po dlhšej dobe. Chalanom sa to páčilo, čo je pre mňa vždycky veľké nadšenie. On má oranžové kocky. No super, oranžovú moc. Nemusím, ale dobre, teda oranžová. Začína byť moja farba, v poslednej dobe mám všetko oranžové. No, takže, čo som išla povedať? Že chalanom sa to veľmi páčilo a proste ja som veľký people pleaser. Keď nastane takáto situácia, že sa niekomu niečo páči, tak proste ideme do toho. Aj napriek tomu, že pre mňa to nie je nejaká go-to hra, ja to proste budem hrať, lebo im sa to páči, ja som spokojná, že im sa to páči, som spokojná, že hráme, takže ja som asi veľmi dobrý hráč a hostiteľ v tomto, že mne stačí, kým budeme hrať a môže to byť aj hra, ktorá ma nejak extrémne nenadchla, ale proste hrajme, buďte tu, socializujme sa a to mne úplne stačí. Takže to je Too Many Bones. A teraz by som sa vrhla na hru, ktorú sme hrali v poslednej dobe veľa. Duplom na to, že sme hrali málo, tak sme hrávali fakt iba toto. Ja som to hrávala aj solo. Hovorím, že teraz sa mi zle spí, respektíve vstávam veľmi skoro na moje pomery a ešte tu všetci spia a čo tu budem robiť? Tak hrávam túto hru v sole. Je to na chvíľočku, dávam si ku rannej káve jednu partiu a to je hra Hobbit, cesta tam a zase spátky od Asmodečka. Je to hra, ktorá je roll and write, alebo teda zakreslovačka. Je to hra kocková, zakreslovacia. To znamená, že vy si hodíte kockami a budete následne do nejakého svojho papiera zapisovať, zakreslovať nejaké veci. Tu to funguje tak, že krabica obsahuje 4 také knihy, ktoré sú z lesklého materiálu, takže sa dá na ne kresliť tými fixkami, ktoré sú mazateľné. Takže na bielu tabulu, keď si predstavíte také tie fixky. Každý hráč dostane jednu takú vyslovene knižku, ktorá má formát A5, myslím, že to je, a cez tú kratšiu stranu sa v nej listuje. Takže tie knižky sú nádherné, ľudia. Ten dizajn je veľmi pekný, je taký jednotný, veľmi sa mi hodí k tej téme toho hobita. Je to fakt krásne nakreslené, tá krabica je úplne brutálne krásna, čo sa týka aj akože veka, tej titulnej strany. Aj keď všetko vybalíte, tak vlastne tá krabica je úplne nádherná. Tie pravidlá sú super napísané, čo som veľmi prekvapená, že sú aj na jednu stranu dosť detailné, ale aj na druhú stranu fakt, že je to napísané veľmi pekným štýlom, pretože vy tam máte 8 scenárov, ktoré môžete hrať, ktoré sú každý dostatočne iný. Na to som bola hlavne zvedavá, to bol taký môj najväčší concern. Ja rozprávam jak debil. Ospravedlňujem sa, keď vám lezie na nervy toto, že používam anglické výrazy, aj mne to lezie na nervy, ale budem sa snažiť polepšiť sa. To bol môj najväčší problém, alebo to, čo ma najviac zaujímalo, bolo, ako budú tie jednotlivé scenáre alebo príbehy od seba odlíšené. A musím povedať, že sú naozaj dostatočne odlišné. Len 2 mi prišli také, že veľmi, veľmi podobné, ale ostatné každý je iný. Na moje veľké prekvapenie sú tie scenáre naozaj veľmi aj také tematické. Keď poznáte Hobita, príbeh, pustíte si naozaj ten soundtrack, tak úplne je to také veľmi, nehovorím, že budete mať akože príbehový pocit, to vôbec nie, ale viete, prečo sa toto tam deje, prečo toto a takto by sa malo robiť a naozaj sa mi to veľmi páči. Som sama veľmi prekvapená, ako veľmi sa mi to páči. Ja mám zakreslovačky rada, to je proste vec, ktorá nie je pre mňa novinkou, že ma takéto hry bavia, ale musím povedať, že toto je hra, ku ktorej som sa rada vracala, rada sa k nej vraciam stále.
Hrala som nehrala som každý scenár viackrát. Prvý scenár som hrala raz, ten je naozaj veľmi, veľmi jednoduchučký, ten som nepotrebovala nejak opakovať, ale ostatné scenáre som hrala viackrát. A si to vezmeme takto, úplne po lopate. Teraz vlastne môžem ísť tak viac do hĺbky, lebo je to hlavná hviezda dnešného programu. Takže hovorila som o tých pravidlách. Tie pravidlá sú veľmi pekne napísané tým štýlom, že máte napísanú, ako sa celá tá hra hrá, aká je pointa tej hry, ako sa budú zakreslovať tie cesty a tak ďalej. Ak vôbec nemáte poňatia o tom, o čo v tejto hre ide. V tejto hre budete mať 5 bielých kociek a jednu kocku čiernu. Na tých bielých kockách sú nakreslené cesty, ktoré budete zakreslovať do tých svojich knižiek. Vy tam máte vždy nejakú časť, kde si budete zakreslovať body na ľavej strane a na pravej strane máte mriežku, do ktorej budete zakreslovať určitým spôsobom tie cesty. Tie cesty sú normálne proste čiarky, ktoré budete do tej mriežky, do toho akoby štvorčekového papiera zakreslovať proste čiarky a tým si vytvárať cestičky po tej mapke. Vždy na kockách budete hádzať 5 kockami, v dvoch hráčoch to funguje tak, že kto hodí kocky, tých 5 kociek vyberá prvú, potom 3. a 5. a zase sa vymeníte, čiže každý bude mať rovnaký počet kôl. V sole to funguje trošku tak ošemetne, funguje to tak, že vlastne vyhodíte kocky. Ako dopadnú, tak by sa vám mali rozdeliť do 3 skupín, kedy sa vlastne pri sebe bude jedna dvojica, potom bude jedna single kocka a potom bude ďalšia dvojica. Musíte si to tak nejak od očka akože vybrať, ako budú k sebe. Dá sa tam dosť tak akože manipulovať s tým, alebo rozmýšľať nad tým, že ako to asi teraz rozdelím, ale to už akože je to zakreslovačka Hobitia, krásna roztomilá solo na 15 minút, takže nemyslím si, že je potrebné to takto hrotiť a hrať to úplne do dokonalosti. Teda ako hovorím, vy si tam hodíte tými kockami a vyberáte si vlastne, čo budete zakreslovať. Na tých kockách môže padnúť buď cesta, môže tam padnúť chlieb, ktorý budete zbierať, môže tam spadnúť meč, ktorý budete zbierať, alebo klobúk kúzelný, ktorý si budete zakreslovať. Prečo hovorím zbierať alebo zakreslovať? V hre alebo v krabici máte aj žetóny. Sú tam žetóny chleba, sú tam žetóny mečov a sú tam žetóny šišiek. Žetóny šišiek sa využívajú len v jednom scenári, ináč sa využívajú žetóny mečov a žetóny chleba. V každom tom scenári sa využívajú iným spôsobom. V každom budete využívať aj meče, aj žetón, aj meče, aj chleby. V niektorých nebudete využívať ani len tie biele kocky. Preto je táto hra taká zaujímavá, že vždy budete využívať trošku iné veci a preto aj sa bude každý ten scenár trošku inak hrať. Takže, aby som sa vrátila k tomu. Tu máte vysvetlené na začiatku, ako budete zakreslovať tie cesty. Tie cesty sú buď rovná palička, križovatka, zákrutá a tak ďalej. Čiže to si proste vyberiete túto kocku, zakreslíte si do svojej mapy tú ktorú časť cesty a pokračujete ďalej. Ak spadne chleba alebo 2 chleby, tak si proste zoberiete zo zásoby 2 žetóny chleba, takisto to funguje aj s mečom. S klobúkom, ktoré predstavujú kúzla, tak to funguje tak, že vy máte na jednej strane toho scenára vždy dole takého Gandalfa, ku ktorému si zakreslujete tie klobúky. Keď si vyplníte určitý počet klobúkov, ako je tam vždy nakreslené, tak on spraví nejaké kúzlo. Tie kúzla sú v každom scenári zasa úplne iné, v niektorom získate cesty. Cesty sú vlastne, myslím si, že úplne v každom, kde sa využívajú klobúky. Takže buď získate určitý tvar cesty, alebo tam viete získať nejaké meče, chleby, viete tam získať šišky. Takisto potom je scenár vlastne s tými orlami lietajúcimi, takže vyšlete orlov a tak ďalej a tak ďalej. Nebudem zachádzať až do takýchto scenárových podrobností, proste vy si nazbierate tie klobúky, keď si vyplníte to kúzlo, tak ho môžete využiť, kedy vlastne vy uznáte za vhodné. A to by bolo všetko, čo padá na tých kockách. Vy viete ešte využiť tzv. Akciu lupiča, ktorá je v každom tom scenári, kde sa využívajú biele kocky. Kedy zahodíte bielu kocku, tú, čo vám nevyhovuje, napríklad nepotrebujete chleba, tak si zaškrknete a dostanete vlastne niečo iné. Potom sú vlastne v tých pravidlách krásne vždy na dvojstránku pravidlá ku jednotlivým tým scenárom, k jednotlivej tej časti. Vždy máte hore pekne nakreslený tú svoju knihu, čo tam vlastne budete mať.
tam máte čísla, kde viete nájsť, že čo kde je, o čom sa bude v tých pravidlách baviť. Veľmi je to pekné, naozaj začiatočníkom úplne nádherne prístupné. Všetko je tam vysvetlené, kde sa začína, kde sa končí, začiatok hry, všetko je to tu vlastne symbolmi, veľmi pekne spravené, naštrukturované, takže každé to pravidlo, alebo teda tie pravidlá pre každú tú jednotlivú časť sú rovnaké. To znamená, že vy vždycky začínate tým, aký je váš cieľ, čo budete potrebovať, čiže čo si máte z tej krabice vybrať, či budete hrať s kockami, s žetónmi, alebo budete hrať len s čiernou kockou a tak ďalej. Zvláštne pravidlá sú vždy potom na ďalšej strane, kde pre každý ten scenár je nejaké iné zvláštne pravidlo a nakoniec je bodovanie, kde vám vysvetlia, čo si máte zrátať a koľko za to dostanete bodov. Super, fakt, naozaj veľmi jednoduché. Ja si viem úplne predstaviť, že toto je moja prvá hra, ktorú som si kedy vytiahla na stôl a všetko v nej chápem, lebo naozaj je to veľmi pekne spravené. Takže tam máte potom pekne na 8 dvojstránkach všetkých tých 8 scenárov. Následne je tam režim vyššej obťažnosti, kedy máte pekne nakreslené tie mapky k jednotlivým tým scenárom a tam máte vysvetlené, čo máte spraviť, aby ste si trošku zdvihli tú obťažnosť hrania. V niektorých scenároch je to podľa mňa fajn, ale že by som to nejako potrebovala robiť, asi nie. Ale keď naozaj, že máte to nahrané, je to jedna z mála hier, čo máte doma, tak to bude určite zaujímavé. A potom ide teda vlastne to solo, kde vám vysvetlia, ako sa hrá tá solo hra. A je tu na úplne poslednej strane tých pravidiel počítadlo kôl. Vy dostanete takého kartónového malého bilbíka, ktorého budete posúvať po tých kolách, pretože v sole nehráte len vlastne na to víťazstvo, ale musíte to víťazstvo aj zvládnuť do určitého počtu kôl. To počítadlo kôl je pekne na vrchu strany a následne máte 8 koloniek, v ktorých máte vypísané, nakoľko kôl to musíte zvládnuť. Musím povedať, že v tom sole som sa na to asi trošičku vykašľala, lebo som to málo kedy stihla za ten počet kôl. Chcela som si to proste dohrať. Vy dostanete bonus, pokiaľ to stihnete v tomto počte kôl nejakých 20 bodov alebo koľko. Ja to ani tak nehrám na body. Mňa to akože nejak nezaujíma, či som sama seba predbehla alebo čo, proste ma to baví. To zakresľovanie, baví ma to. Takže som to hrala len tak pre dobrý pocit, hovorím ráno pri káve, to bolo úplne fajn a nejak som sa nestresovala počítaním tých kôl. Jediné, čo ešte tam je jedno pravidlo, prečo som tie kolá si počítala, ale musím povedať, že najviac ma baví scenár 7 a scenár 8. V scenári 7 sa dostanete vlastne, ten sa nazýva Na prahu, kde je uvedený príbeh. Konečne cestovatelia dorazili k osamelej hore. To krátke stretnutie Šmaka rozzúri a tak vyrazí z hory a napadne jazerné mesto, pričom svoj trblietavý poklad nechá nestrážený. Takže to je scenár číslo 7, čiže vy sa dostanete do situácie, kedy Šmak, alebo teda Smaug, alebo proste drak z Hobita, vyjde do toho jazerného mesta a nechá nestražený svoj poklad. To znamená, že vy, čo chcete spraviť je, že sa budete pohybovať po rieke, taktiež po údolí, musíte tam niečo spojiť, odomknúť si cestu do hory a potom pozbierať pekne postupne poklad v tej hore. A to je koniec scenára, kedy vy pozbierate celý ten poklad. To je prvý scenár, kde si viete, čo je pre mňa najzaujímavejšie, je, že viete si tento 7. a 8. scenár prepojiť. Tu v 7. scenári si nazbierate meče, ktoré následne budete využívať v scenári číslo 8, ktorý sa nazýva Oheň a voda. Šmak útočí na jazerné mesto v ohnivom besnení, ale Bard, statočný lučištník, využije skrytej slabiny a vracia úder. Podarí sa obyvateľom jazerného mesta uniknúť šíriacim sa plameňom, než bude príliš neskoro. To je časť číslo 8, kde sa budete práve snažiť prepojiť jednotlivé loďky, ktoré sú po okrajoch mapy a tu je jediný scenár, ktorý má dve možné ukončenia a to je buď prepojíte všetky loďky na okrajoch mapy, alebo porazíte draka. Tento scenár ma baví fakt, že najviac. Tento scenár je veľmi pekne vymyslený, naozaj dá sa tam vymyslieť dosť veľa vecí, snažíte sa poraziť toho draka, ten je v centre tej mapy, má na sebe 13 čísielok, teda 13 zranení mu musíte dať.
naozaj tento scenár ma baví zo všetkých najviac. Potom je tam scenár číslo 4, ktorý je s mojou úplne najobľúbenejšou postavou, či už z Pána prstenia alebo z Hobita, a to je Glum. Ja proste Gluma od malého decka, ja si pamätám, keď som videla prvýkrát Pána prsteňov a bol tam Glum a úplne si pamätám, ako by to bolo včera, keď mi proste mamina hovorí, teraz nepozeraj, teraz tam bude taký strašidelný trpazlík. A ja si pamätám, ako ma to vtedy fascinovalo, že to bolo snáď prvýkrát, keď som vo filme videla niečo takéto výborne spravené, hej, ja som videla, ja neviem, súboj titánov a tak, a to proste už ako decko viete, že to asi tak nebude naozaj, ale ten Pán prsteňov bol pre mňa asi prvýkrát, kedy som videla niečo takto akoby strašidelné a fascinujúce a pamätám si ten pocit, ktorý to vo mne vyvolalo úplne, že doteraz, že na jednu stranu som vedela, že to je film, na druhú som si myslela, že je skutočný a ešte ako bol v slovenčine nadabovaný, milovala som to, milovala som Gluma a takisto aj v Pánovi prsteňov aj v Hobbitovi. A ja som ešte počúvala ako dieťa, pre mňa to je najväčšia nostalgia na Pána prsteňov, je slovenská rozhlasová hra Pán prsteňov, kedy, neviem, či vám to niečo hovorí, veľmi málo ľudí ju pozná, ale my sme každé leto, alebo teda skoro každé leto chodili do Tatier ako deti. A tá cesta bola naozaj dlhá, ešte tým, že sme boli decká, sme proste stále niekde stáli, ale počúvávali sme vždycky rozhlasovú hru, vždycky to chodilo v lete, to bol Pán prsteňov a potom boli Králikovci. To už zachádzam úplne, že mimo hernú tému, ale veľa som počúvala toho Pána prsteňov, rozhlasovú hru a tam bol ten Glum nadabovaný zase úplne inak a tiež proste som ho mala strašne rada. Takže pre mňa scenár s Glumom Hádanky ve tmne bol najočakávanejší, na ňo som sa najviac tešila a bol taký veľmi príjemný. Ten je taký asi jeden z tých jednoduchších, vy tam budete hádzať práve tou čiernou kockou. Čierna kocka tam je 12 stenná a budete zakreslovať také tie tetrisové dieliky do mapy a budete sa snažiť vyplniť tú mapu čo najideálnejšie. Sú tam také akoby vo veľkých úvodzovkách hádanky a každú tú hádanku vyriešite tým, že ju obkolesíte tými tvarmi. Čiže to je taká veľmi, veľmi príjemný scenárik, ktorý je naozaj jednoduchý a je o tom vlastne, že budete zase hrať úplne inak, budete hádzať tou 12-stennou kockou a vyplňať mapu a snažiť sa tak efektívne si vyberať tie čísla, lebo vy hodíte príklad 7 a môžete nakresliť od 1 po 7 tie tvary. Samozrejme, čím vyššie číslo, tým väčší a zaujímavejší tvar. 12 je vlastne 6 štvorčekov môžete vyplniť v tvare, ktorý si proste vymyslíte. Takže je úplne jedno, aký tvar, len 6 susediacich štvorčekov. Čo sa týka ešte tej 12-stennej kocke, čo som chcela povedať je, že ja som sa strašne tešila na tú promokocku, pretože tá promokocka vyzerá krásne. Je kovová, lesklá, ťažká, úžasná je. Ale ja neviem, že či ja som taký neznalec, ale proste pre mňa tie symboly nie sú intuitívne. A nechce sa mi pri každom tom symbole si ho hľadať, že čo to padlo, takže my hráme normálne s arabskými číslami, ale možno sa do toho dostanem, lebo tá kocka je naozaj krásna. Rada by som s ňou hrala, ale fakt sa mi nechce. Je k nej aj taká lamakarta, ale fakt sa mi nechce po každom hodení hľadať v tej lamakarte, aké to je asi číslo. Takže tú promokocku moc nevyužívame, aj napriek tomu, že je fakt nádherná. Ako hovorím o tej nádhernosti, celá tá hra je fakt krásna. Mne sa veľmi páči ten štýl, akým to je nakreslené. Páčia sa mi tie farby. Každý ten scenár, keď si ho otvoríte, má trošku inú mapu, takže ak ste to už hrali, tak viete, o čo tam ide. Normálne len z pohľadu viem, čo tam asi chcem robiť. Veľmi pekná ikonografia. Chápem, že tu je napríklad prechod z jedného územia na druhé. Potom máte v scenári číslo 3 napríklad, musíte ísť chodbami. Vlastne sú tam ste tam s tými škretmi v podzemí. A musíte ísť tými chodbami, čiže musíte zakreslať presne daný tvar, ktorý v tej presne daný tvar tej cesty. Takže v tom je to tiež zase zaujímavé, zase niečo iné. Veľmi pekne je to tam tak nakreslené, že chápete, prečo to tak je, ale chápete to, že to tak má byť, nemusíte si to pripomínať. Takisto sú políčka, kde musíte zaplatiť chleba, naopak nie, že ho dostanete, takže z toho chleba je také odkusnuté. Veľmi, tá ikonografia je veľmi
prístupná, ako hovorím, pre tých začiatočníkov. Viem si to úplne predstaviť, že je to prvá hra, ktorú dovlečem domov, lebo je to Hobbit, lebo ho máme radi a viem si to predstaviť hrať úplne s ľuďmi, ktorí v živote nič nehrali a dostanú sa do toho naozaj jednoducho aj tým, že je tam tých 8 častí. Nepovedala by som, že je to s nejakou stúpajúcou obťažnosťou. Kľudne by som možno povedala, že scenár číslo 6 je jednoduchší ako scenár číslo 3, ale určite, keď si porovnám jednotku a potom tú 7 a 8, tak samozrejme je tam veľký rozdiel, čo sa týka aj premýšľania nejakej, neviem, či sa o tomto dá hovoriť ako o komplexnosti, ale aj čo sa týka komplexnosti. A naozaj musím povedať, že je to hra, ktorá ma nadchla veľmi a hovorím aj napriek tomu, že hrávame teraz veľmi málo, Hobbit bol na stole každý deň. Dali sme si vždycky jednu partiu, ja neviem, 15-20 minút a keď už sa manželovi nechcelo, tak ja som si to, hovorím, zahrala v sole, lebo mňa tieto zakreslovačky v sole naozaj veľmi bavia. Je to pre mňa taká oddychovka a tým, že je to vlastne s tými zmazateľnými fixkami, tak to má úspech strašný u mojich detí. Oni tak hrávajú vo veľkých úvodzovkách Fliptown. Oni si to vytiahnú a iba si krúžkujú tie jednotlivé hviezdičky dole a tak ďalej. Čiže toto bolo nadšenie, to oni si vytiahli tú mapu, čarbali si do toho a vy nemáte ani tak strach, že to zničia, alebo ako to môžu zničiť. A my sme si kľudne zahrali scenár, proste sme hádzali kockami. Natálka, tá staršia, ona už má 5, takže ona už aj sa tak akože trošičku chytala, že áno, teraz musí nakresliť rovnú čiarku a teraz musí nakresliť križovatku, ale moc ju to nebavilo. Predsa len ešte to pre ňu nie je, ale kreslila si so mnou a malý 3-ročný tento iba počarbal všetkých tých škretov, pozabíjal mečmi a tak. Takže dá sa to hrať aj takto, že tie decka si to pekne rozložia pri vás, počarbu, len to utrete po nich a je to ako nové. Čiže toto je obrovská výhoda týchto hier, ktoré sú so zmazateľnými fixkami, lebo samozrejme, že keď máte tie bločky, tak to už nie je ono. Oni to akože počarbú a nebaví ich to dlho. Teda neviem ako iné deti, ale to už zase zachádzam. Dneska som nejaká ukecaná, zachádzam mimo témy, ale keby som ich nechala kresliť si na tie bločky, tak mi to minú za 3-krát, čo takto hráme. Takže toto je super, že to iba zmážem a môžu si čarbať aj 500 krát a je mi to viac menej jedno. Kým nepokresliavý playmat. Ale to by bolo vlastne k dnešnej téme všetko. Hovorím, dneska som tak trošku odbiehala, hrali sme strašne málo, takže rozprávam iba o týchto 2 hrách, ktoré sme hrali. Čo ešte tak teraz sa snažím rozbehnúť, sú Spíci bohové, teraz táto 2. No, čo by som k tomu povedala? Ja to hrám v sole, to som si naozaj akože vytriedila na solo, že to budem hrať sama. A hovorím, teraz strašne mám málo času na takéto akože zložitejšie, náročnejšie hry duplom v sole, keď večer už som úplne hotová. Ale už sa do toho dostávam, mám v tom nie je veľa času, akože fakt to sa nedá ešte ani povedať, že som to poriadne hrala. Ale veľmi sa chcem do toho dostať čo najskorej. Teraz dúfam, že tento týždeň už bude menej náročný, lebo sa nejaké veci už upratali, takže dúfam, že to bude menej náročné a už večer, keď decka uspím, tak si k tomu sadnem, lebo veľmi rada by som porovnala jednotku a 2, povedzme Sleeping Gods tých pôvodných, tých mám v angličtine a potom teda týchto Spícich bohov pod neznámym nebem, aby som bola úplne presná, teda túto 2. Veľmi som zvedavá na úpravy pravidiel, hlavne na úpravu toho kombatu, lebo ten kombat v tých Sleeping Gods, teda v tých Spícich bohoch pôvodných mi liezol strašne na nervy. Neviem, nebavil ma, bol taký strašne divný a mal by byť upravený v tomto, takže som na to veľmi zvedavá, akože už som, pravidla mám prelúskané, takže páči sa mi viacej, ale ako to bude fungovať v praxi, to ešte nemám tak odskúšané. Takže to by boli Sleeping Gods. Chcela som v tomto dieli rozprávať pôvodne v prvom ťahu o hre Lisboa od Lacerdu, ale nakoniec som sa nejak v priebehu rozprávania preorientovala na tie Too Many Bones, takže v ďalšom dieli by som určite veľmi rada spomenula Lisbou, pretože tu sme hrali vlastne 3-krát už teraz, ale furt stále by som ju zaradila do prvého ťahu, lebo proste je to Lacerdovka. Tu keď hráte
raz, dvakrát, tak to je akože nič. Takže mám ju tu rozloženú, pretože som o nej chcela rozprávať, teraz na ňu pozerám. Musím si to tu popratať, ale o tom budem hovoriť asi na budúce. Celkovo by som asi zhrnula, aj to by som mala v pláne, to by som chcela nejak zhrnúť lacerdovky, povedať vám, lebo často ich referujem, často o nich tak rozprávam a už ich mám doma všetky jeho dobré. Hej, mám Kanban, mám Lisboa, Inventions on Mars, Weather Machine, Galeristu aj Vinos. Chýba mi vlastne Escape Plan a ten CO2, ale tie hry vraj nie sú zrovna z jeho vydarených, takže neviem, či ich nejakým extrémnym spôsobom potrebujem, lebo mne sa do lacerdovej poličky, čo mám pre ňoho špeciálnu poličku, zmestí už len jedna hra. A to je hra Speakeasy, ktorá vyjde teraz. A potom, keď vyjde The Great Library, tak proste budem musieť ísť niečo preč, pretože ja už to nemám kam dať. Chcem ich mať pekne vedľa seba, lebo sa mi to páči, že sú proste pokope. A budem musieť niekto opustiť našu skupinu. A myslím si, že keď bude niekto opúšťať skupinu lacerdoviek, tak to bude bohužiaľ Weather Machine. Pretože tá sa mi do srdiečka nejak moc nedostala. Baví ma to, ale asi len mňa, lebo muža to nebaví vôbec a ja nepotrebujem mať lacerdové hry, ktoré nebavia môjho muža, lebo hovorím, to sú hry, ktoré ja hrávam vyslovene v dvoch, sem tam v troch. Jedine ten Kanban je výnimka, že sme to hrali v 4, ale to bolo vyslovene kvôli téme. Ale ja to v sole nevytiahnem. A keď to nebaví môjho muža, tak ja to nebudem hrať. Takže Weather Machine asi pôjde. Ale až keď vyjde The Great Library, čo bude za neviem ako dlho. Ale teraz som teda z SNu mrkala na nejaké fotky. No a zamilovávala som sa viac a viac, takže sa veľmi teším minimálne na to Speakeasy. To je vlastne hra, ktorá bude z mafiánskeho prostredia, na čo sa strašne teším. Ja mafiánsku hru nemám ani jednu. Vidíte, o tom som vlastne nerozprávala a chcela som o tom rozprávať. Ja aj teraz si tak spomínam, hrali sme hru La Familia. Určite teraz už nechcem tento diel zbytočne naťahovať. V ďalšom dieli, na budúce, by som určite rozprávala, ak na to samozrejme zase nezabudnem, o hre La Familia, ktorá je 2v2 mafiánska hra, ktorú sme hrali teraz naposledy s chalanmi. Čiže o tej by som určite chcela niečo povedať a chcela by som rozprávať o vlkoch od Mindoku, ktoré sme teraz celkom dosť nahrali. Takže to budú hry, ak nezabudnem, to budú hry, o ktorých budem rozprávať najbližšie. A určite mám hry, do ktorých by som sa chcela viacej dostať a porozprávať vám o nich. Takže to by bolo k dnešnému dielu všetko. Ako hovorím, Hobbit, cesta tam a zase spátky, zakreslovačka, ak máte radi tému Hobbita, ak máte radi zakreslovačky, tak nešlapnete vedľa, naozaj tá hra, mňa to baví strašne, ja mám zakreslovačky veľmi rada, len takto mrkám, proste Hadrianov val, Next Station, či už Londýn, Paríž, Fliptown, parky zakreslovacie, Kaskadia zakreslovacie je taká ale akože baví ma to aj tak, aj napriek tomu, že je to také Čiže to sú hry, ktoré mňa naozaj strašne bavia, takže toto je pre mňa taká srdcovka, tie zakreslovačky, takže ja som ani nečakala, že by ma to nebavilo, ale tým, že je to ešte Hobbit a ja mám Hobbita rada veľmi, tak je to veľmi, veľmi príjemný zážitok pre mňa. A potom Too Many Bones, o ktorom by som možno potom rozprávala aj nejak viacej do hĺbky, keď to budeme mať viacej nahrané, lebo hovorím, tento týždeň by sme sa do toho chceli vrhnúť viacej a teda rada by som vyskúšala toho Tinka. Takže zatiaľ sa majte, hrajte hry, hrajte prosím vás viac ako ja. Určite mi dajte vedieť do komentára, hocikam, alebo do správy, veľa z vás mi akože komentuje podiely, do správy, strašne to mám rada. Myslím, že som to hovorila aj v minulom dieli, ktorý ešte nevyšiel, že to mám rada, ale určite, keď čo je len veta vás napadne, že som povedala nejakú blbosť alebo s niečím súhlasíte, dajte mi vedieť, ja mám tú interakciu medzi nami strašne rada. To je vlastne najväčší motivátor a najväčší taký dôvod, prečo ja celé toto robím, či už Instagram alebo podcast alebo videa, ako ktorým neviem, či sa ešte niekedy dostanem. Robím preto, že ja milujem tú interakciu, ja milujem počúvať vaše názory, milujem sa baviť o hrách, milujem spoznávať ľudí nových, pretože čo mi tento Instagram, alebo teda táto moja cesta sociálnymi sieťami dala za ľudí do života, tak to je úplne úžasné.
To je úplne úžasné. Vy viete, o ktorých rozprávam, ktorí ste sa mi tak viac dostali pod kožu len cez tento Instagram a ja som tak strašne šťastná za vás, že až. Úplne, že puf. Takže sa majte, hrajte a vidíme sa, počujeme sa pri ďalšom dieli. Čus.